Poradca premiéra Fica Eduard Chmelár v najnovšom príspevku rozoberá nefalšovanú radosť progresívcov zo zvolenia Lejenovej, ale aj to, čo nás po jej opätovnom zvolení čaká. Na margo jednej smiešnej fotografie, ktorou sa progresívci chvastajú, že oni budú v centre diania pripravení naplno pracovať pre Slovensko, kým smeráci budú okrajovou skupinkou, by som chcel upozorniť na dve videá zo včerajška ktoré nájdete na Facebooku. Všimnite si rázne vystúpenie europoslankyne Judity Lašákovej, ktorá otrieskala o hlavu staronovej predsedničke Európskej komisie jej nulové výsledky a jej ignorovanie porušovania ľudských práv na Slovensku. A teraz prestrich. Nájdite si, čo robila včera europoslankyňa za progresívne Slovensko Lucia Jár. V opakovaných hlbokých predklonoch ako v nejakej orientálnej despocii, servilne gratulovala Ursule von der Leyenovej k opetovnému zvoleniu do funkcie. Žiadne otázky, žiadne pochybnosti, žiadna kritika. Kritika, rovnako, ľudovít ódor sa rozplýva nad tým, že Ursula mala najlepší program. Čo tam po nejakých spreneverených miliónoch, po nejakých podvodoch na ľuďoch? Kým doma progresívci vyvádzajú, pri každej maličkosti, že je tu diktatúra, poburujúce megazločiny von der Leyenovej, potvrdené európskymi súdmi, blahosklonne prehliadajú. Takto a iba takto progresívci bojujú v Bruseli. Nikdy nie za Slovensko, ale vždy proti jeho záujmom. Ale teraz k vážnejšej téme. Vo včerajšom prejave v Európskom parlamente dala von der Leyenová jasne najavo, že ani ona ani Európska komisia neposkytne ani teraz, ani v budúcnosti nejaký impuls k mierovému riešeniu konfliktu na Ukrajine. A ako by to nestačilo, Európsky parlament odsúdil mierové turné maďarského premiéra Viktora Orbána. Je to strašná perspektíva. Títo fanatickí roztlieskavači čoraz väčšej vojny úplne zabudli na základný zmysel a ideály, pre ktoré myšlienka zjednotenej Európy vznikla. Ak oslavujeme, že odveky rivali Francúzsko a Nemecko urovnali vzájomné spory a začali spolupracovať, prečo nechceme pochopiť, že taký istý význam, aký má pre západnú Európu francúzsko-nemecké zmierenie, má pre východnú Európu rusko-ukrajinská spolupráca. Európa musí dýchať oboma plúcami a my jej k tomu musíme napomáhať. Alebo má niekto záujem na tom, aby bol v tejto časti Európy iba chaos, destabilizácia a vojna. Urzula von der Leyenová si musí rýchlo ujasniť, že nie je žiadnou vládkyňou Európy, že jej úlohou je implementovať vôľu členských krajín a rozhodnutia ich šéfov štátov a vlád. Európania chcú mier a spoluprácu, nie biznis so smrťou. V tejto súvislosti dôrazne varujem pred jej návrhom na založenie tzv. Európskej obrannej únie. Za týmto zdanlivo vznešeným názvom sa neskrýva toľko požadovaná nezávislosť od USA, ale duplicitné zbrojenie v dvojnásobnom rozsahu ako doteraz. Musíme si uvedomiť, prečo tí, ktorí ešte donedávna odmietali vlastnú európsku obranu, nepodliehajúcu Američanom, zrazu nadšene súhlasia lebo vymysleli plán, ako zostať v područí NATO a platiť ešte viac ako doteraz. Cieľom vlastnej európskej obrany nemôže byť posilnenie militarizmu, ale zmena filozofie bezpečnosti vychádzajúca z európskych ideálov. To znamená, že musíme od Európskej únie požadovať, aby sme nevyvážali zbrane a vojny, ale stabilizujúce, sociálne a environmentálne programy do blízkeho zahraničia musíme investovať nie zbrojárskymi kontraktmi, ktoré budú produkovať ďalšie vojny a nové vlny utečencov, ale udržateľnými projektmi, ktoré štáty Severnej Afriky a Blízkeho východu zastabilizujú, aby sa tam dalo slušne žiť a aby odtiaľ ľudia nemuseli utekať. Nedovolme krvavej Ursule premeniť Európu na továreň na zbrane. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.